ale ještě si musíme si vyskúšať rozjazd z miesta a dáme z nuly. Dámy a páni, z nuly rozjazd na Tesle. Sledujte ten tlak do hlavy. Kokos. Tak to volá iná šuba. Normálne také, že tlaky ako keď štartuje lietadlo. Letisko Švechat, odkiaľ chodí môj kámo Ondro. Takzvané letiště, by řekli jako v Praze, jo? Co to máte tady za letiště? Už si je parkoval tu někdy, ty to? No jasně, vždy parkuje. Vždy tu, ne? No? Der Schon, eine Schone, eine Schone, jak se povie, dědina? Village. Aj tak se dá. Tak to je ona. Presne to je ona. Naša prvá zastávka je, dámy a páni, to by ste neuverili, Kla. Kokos, na čo sme sa to dali, kamo? Na pamiatky v Rakúsku. Ideme do kláštora. Ja poznám iba kláštor pod Znievom. Ako nájsť pamiatku? Vieš, to je to, čo som rozprával, že opravujú tie vežičky a neviem, nosí mi. Vnútri je proste tak. Nie, on tam mení žiarovku, ja si myslím. Mení tam žiarovku. Dvaja chlapi zo Slovenska. Já si myslím, kámo, že toto je jako velmi blízko kolosa. A tu je to zo zadnej strany. A my jsme teraz z tejto prednej strany. No. Ne, ja by som nazval, že my si tu robíme sami prehliadku, hej? Akože sprievodca tu nie je. No, či si tu nekúpime jedno víčo. A bude tu Dunaj? Áno, je tu Dunaj. Sám veľký pán Dunaj. Pokračujeme našou dunajskou cestou z Viedne až do mesta. Po hodvábnej ceste až do mesta Šanghaj. Presne tak. Lebo bola taká logická hadanka kedysi, že vieš, čo sú mapučiny? Neviem. No, že keď chceš ísť do Šanghaja, tak musíš mať mapu Číny. Aha, mapu Číny. Aj, kokos. Tak zase si ma dostal tvojimi hadankami. Willkommen in Kemš to McDonald. Nyní sa nacházíme v Jarovicích nad Úhlavou. To je kde? Do Jarovic sme prišli makat. A co u iných útvarů není, môžete mít za to i peníze. A když budeme hodně makat, budeme mít hodně peněz jako baroni. Jajaj, dôchodkyňa jedna, hnusná. Ty si vôbec netočil? Netočil. Nechcel som. Tvoji diváci vôbec nevedia, čo sa stalo. Aj. Stalo sa, no. Ale hovorím, kým sú to plechy, je všetko v poriadku. Menšia škodová udalosť. Takže krátka potulka v meste Krems ulicou. Pomaličky sa nám stmieva.
a my náš prvý deň budeme mať za sebou. No, nebol by to Ondrej, keby nenavštívil trafiku a nepozrel sa, aké tu majú časopisy. Ja neviem, ja by som si vybral tento. Playboy? Hej. Ten chvál. No. Ten mi chodí domov, každý mesiac. Odberateľ. A keďže má lampión, tak tu budú nejaké stopy panictva. Ale on má aj pištol v ruke. Aha. Takže to môže byť skôr také, akože nechoď ďalej, cudzinče. Taký Janošiko bratranec. Tu ťa odstrelíme. Práve sme sa dozvedeli jednu novinku, že odtiaľto z tohto mesta Krems pochádza krémská horčica, aleluja! Takže je to tu, dámy a páni, naša obľúbená pochutina k Spišským parkom je z tohto mesta. Nebol by to Ondrej, keby nehľadal časopisy? Spratko, kde? Tu som. Tam si ma točil? Áno! To tam nedá. OK. Takže z krémskej horčice. 250-ky sú to. Sme sa premiesnili smerom niekde pred Linz. Krémskej horčice. A máme 13% dojazd. Sme na nabíjačkách na Tesli, kde je koľko? 29. Voľných. Čiže 31. Takže supercharger, ideme sa dámy pozrieť. Dámy a páni, pár kilometrov pred Lincom, 31. Original Tesla supercharger fast. Pekne. A to je všetko, čo musíš. A to je všetko. A všetko sa už spraví automaticky. Tu už len pozeráš, že hodina do 100%. Aha, pozri sa, jak to je. Kým sa nám naša teslička nabije, tak my sa posilníme tiež nejakou polievočkou. Aha, čiže už asi nič. Welcome to Linz. Now bear right. Takže parking na nejaké to podzemné parkovisko. A dáme si ešte krátku prechádzku po večernom Linci. Aby sme to mali na full, na 100%. Teraz máme... Ale to je vlastne jedno, na ubytko dojdeme a... Kámo, akože z parkoviska priamo v centre Linz. Ja si myslím, že parkovanie som vybehol celkom dobre. Akože ani nevieš, ako si zaparkoval. Že brutálne. Dobre, ktorý sme? Na Václavák. Tak ako by sme hodnotili tento večerný Linz? Dobre. Z Linského cesta, kde chodia občas električky. Ako napríklad táto. Okay. Dlhá. OK, Ondrej, takže po všetkých dnešných fast foodoch a McDonaldoch si dáme aj tú pravú polievočku. Končíme to polievočkou. Že pikant zúpe, tak som sám zvedavý, či nebude štipána na rici. Buď apetit. Bon apetit. Bon apetit. Že tu býva Jozef Linz. A my pochutne polievočke. Jozef Linz. To je ten z tých mlinčekov, viete? Sa poberáme pomaličky do auta. A na nejaký ten booking. Ktorý je až pri Salzburgu. Takže dostali sme sa aj nad krásny Dunaj. Neviem, či ho vidíte, ale tuto večer... Keď nie, dáme vám prestri z iPhoneu. Presne, ale táto atmosféra tu je, že pekná. Ja si myslím, Radko, že krásne zakončenie dnešného dňa je ten výhľad na tú farebnú vodu a
a na Linz. A príjemný. Sice nám je zima, ale je príjemný, ja si myslím, že je fajn, nefučí až tak. Sme stále v pohybe, čiže nám zima nie je. Ja to hodnotím 5 z 5 hviezd. Super. Ďakujem za prvý deň. Úspešný. Takže cieľ dnešnej cesty splnený. Zobral som vody. Náš hotel je tu na Hartwiller v meste Salzburg. Prídeme na hotel a reku, že ale tu niekoho už nie je. A čo nás pri dverách čaká? Takáto obaločka. Oni na nás nezabudli. Krása. Super. Tento hotel stal, že 60 eur na noc, hej? Koľko? V Rakúsku. Koľko? Či tam vôbec budú sprchy, ale to... Ale je, pozri, aká pekná. Hello. No a pozri, to máme akože posedenie, ako v reštauračnom vozni, kamarát. To je super. No, takže sa už len pekne ubytovať. A dnešný deň našej Dunaustrasse, Transalpenstrasse, je na konci. Tak ďakujeme za dopozeranie našho videa. Nezabudni odber, like, zvonček, Ondrej Volker a Radovan Uhlár. Dobrú noc. Do komentára nám napíšte, čo si myslíte, kde bude najďalejší bod od Spišské Novej Vsi, kam sa dostaneme. Našej trasy, presne tak. Čauko.